Tohle je Vnitroblog a máme prostory, které nemají jenom jedno využití. A tohle je Sára, se kterou eventy v tomhle prostoru budete řešit. Je to tak? Hneď u vstupu sa nachádza táto zeď, kam si môžete dať napríklad aj vaše logo. Vnitroblog je variabilný prostor s kapacitou až 400 osôb a je možné prispôsobiť ho vášmu eventu. Tam hore sa nachádza Plum Lounge. Tak pojďte mrknout nahoru. Plum Lounge je klidné medzipatro nad hlavným prostorem. Je tady klid a súkromie, ale stále ste súčasťou diania. Tanečný sektor je vhodný na indoorové športové akcie, ale aj prednášky a konference. Toto je priestor Terárko s kapacitou až 100 osôb. Je vhodný na menšie konference, prednášky a workshopy. Pokiaľ hľadáte niečo kľudnejšie, máme tu meeting room, kde je možné usporiadať poradu, oslavu či menší event. Zahrádka, ktorá je momentálne zazimovaná, je najväčšou zahrádkou v Holešoviciach. Je možné si ju prenajať celú alebo len časť. Stage v boku je oddelený priestor ideálne na konference, prednášky, stand-upy či podcasty. Pokiaľ hľadáte priestor, Který se přizpůsobí vám. ozvěte sa nám.